A! Takže už to ide. Dúfam, že to niekto sleduje. Dobrý večer, drahí priatelia. Ja sa volám Kristýna a dnes večer som si pre vás pripravila ďalšiu rozprávku v tejto našej sérii. Bude to rozprávka od Gianni Rodariho. Knižka sa volá Pohrajme sa s rozprávkami. A volá sa tak preto, lebo je veľmi netypická. A viete prečo? Pretože v tejto knižke nie sú obyčajné rozprávky. V tejto knižke každý príbeh má tri konce. Ja vám prečítam všetky tri. A ktorý sa vám bude najviac páčiť, ktorý sa vám najviac hodí k rozprávke, ktorý vám príde najsmiešnejší, ktorý vám príde najrealistickejší, tak ten mi môžete napísať do komentáru, že je najlepší. Som zvedavá, či sa zhodneme. Tak. Vybrala som si pre vás rozprávku. Klasickú. Ktorá ale klasická v mojom podaní teda nebude. Tak. Rozprávka sa volá O veľkej repe. Toto je rozprávka o najväčšej repe na svete. Počul som ju už veľa ráz. Vždy bola trochu iná, ale myslím si, že v skutočnosti to bolo takto. Bol raz jeden záhradník. Volal sa Orestes. A ten si na poli zasadil repu. Staral sa o ňu, opatruval ju ako najlepšie vedel a keď prišiel čas, vybral sa ju vytrhnúť. Pokus číslo 2. Pokus číslo 3. Badá, že táto repa je väčšia ako ostatné. Ťahá, ťahá, no vytiahnuť ju nemôže. Skúšal to všelijako, ale kdeže. Nakoniec sa rozhodol, milý Orestes, zavolať na pomoc svoju ženu Jozefínu. Jozefína! Jozefína! Orestes? Čo je? Čo sa stalo? Poď sem! Túto potvorskú repu nie vytiahnuť! Pozri! No? Vyzerá naozaj obrovská? Urobíme to takto. Ja potiahnem repu, ty mňa zasako. No, Jozefína, chyť sa! Isteže. Mám to, Orestes! Pripravená? A ťahaj! No,
tak ťahaj za ruku a silno Jozefína. No poď! Vieš čo? Kdeže? Takto to nepôjde. Zavolaj chlapca. Ja už nevládzem. Romeo! Romeo! Áno, mami. Ach, Romeo, poď sem, prosím ťa, na chvíľku. No, rýchlo. Mami, ja si musím robiť úlohy. No tak si ich urobíš neskôr. Teraz nám pekne pomôžeš. Nemôžeme vytiahnuť túto repu. Ja potiahnem ocka za rukáv, ty za druhý. Ocko potiahne repu a uvidíme, čo to spraví. Ach, tak teda dobré. Mami, môžeme? Nič. Záhradník si napliul do dlaní. Pripravený? Pozor! A ťahať! A ťahať! A uf! A to je robota! Kdeže? Nejde to! To je asi najväčšia repa na svete, povedala Jozefína. No tak zavolám detka, navrhol ho Romeo. Zavolaj, povedal záhradník. Ja sotva lapám dých. Detko! Detko! No tak poďte na chvíľku, no poďte, pohnite sa, detko! Hýbem sa, hýbem, ako vládzem. V tvojom veku som aj ja behal, ako prepelička. Joj, ale teraz, no čo je? Detko dýchčal už len pri pomyslení na to, že ho čaká práca. Máme tu najväčšiu repu na svete, povedal mu Romeo. No nevládzeme ju vytiahnuť ani traja. Ani ocko, ani mama, ani ja. Pomôžete nám? Joj, veľmi rád. Len, ako to urobíme? Takto, povedal Romeo. Chytíte za rukáv. Mňa budete ťahať, ja chytím za rukáv ocka, mama za druhý, ocko chytí repu a potiahne. Ak sa to nepodarí teraz, tak potom... Dobre, povedal detko. Len počkajte chvíľočku. Počkajte chvíľočku. Tak. Čo chcete robiť? No, položím si túto fajku na zem. Tak. Vieš, chlapče, nemožno robiť dve veci naraz. Buď fajčím, alebo pracujem. Však. Do toho teda, povedal záhradník. Držíte sa všetci? Pripravení? A ťahaj! A poďme! A ťahaj! A do toho! Joj, pomal! Čo sa vám stalo, detko? No, čo nevidíš? Spadol som na zem, pošmykol som sa. Aha,
Aj fajku som si prisadol. Chudák detko. Prepálil si gate na háklivom mieste. Sami si neporadíme, rozhodol záhradník. Romeo, zabehni za susedom Andrejom. Popros ho, aby nám prišiel pomôcť. Romeo sa zamyslel a spýtal sa. A povie mu, aby priviedol aj ženu a syna? Len povedz, povedz, odvetil otec. Vidíš, to je repa. Do novín by ju mali dať. Zavoláme do televízie? Navrhla Jozefína, ale jej návrh nik nebral vážne. Ešteže to. Čo? Televízia? Hundral záhradník. Najprv ju vytiahnime. Skrátka a dobre, prišiel sused Andrej. Volal sa Andrej Jakub. So ženou Andreou Jakubovou a s malým synkom Jakubom Jakubom. Lenže čo už môže malé dieťa pomôcť? No nič. Pustili sa do práce. Medzitým sa chýr o repe rozniesol po celej dedine. Mnohí sa pobrali na diváky, tárali a smiali sa. Kdeže repa? Hovorili jedni. Tam musí byť aspoň nejaká veľryba. Veď veľryby žijú v mori. Nie všetky. Ja som jednu videl na jarmoku. Ja zase nakreslenú v knižke. Zvedavci sa radili jeden cez druhého. Chyť sa aj ty, Hieroným. Si mocný ako bík. Nemám rád repu. Ja radšej zemiaky. A ja zase dolky. A tak rečnia a rečnia. Ťahajú a ťahajú, slnce sa pomaly chýli k západu. Zakončenie prvé. Repu nevytiahli. Celá dedina pomáhala, ale nič. Prišli ľudia zo susedných dedín, ale vôbec nič. Prišli ľudia zo vzdialených dedín, ale ani to nepomohlo. Prišli ľudia z miest, z ďalekých miest, no všetci repu nevedeli vytiahnuť. Nakoniec vytlo, že obrovská repa prerástla celú zemeguľu a z druhej strany uťahal iný záhradník so svojimi pomocníkmi. A tí ťahali, ťahali a vytiahnuť ju tiež nemohli. Teraz si povieme o zakončení číslo 2. Prepáčte. Hneď to bude. Už ste zvedaví, čo? Zakončenie druhé. Ťahajú. Ale vytiahnuť ním nič nemôžu. Nakoniec sa pomaličky čosi pohlo. No, nie je to repa. Je to tekvica. A v tekvici sedia V tekvici sedia trpazlíci. Trpazlíci obuvníci a opravujú topánky. Hej, čo to robíte? Hnevajú sa trpaslíci. Nemôžete nám kde nič tu nič zobrať dom aj dielňu. Už aj nás dajte pod zem. Ľudia sa naľakali a ušli. Ušli všetci okrem detka. Ten sa pýta trpaslíkov. Nemáte zápalky? Ja zhasla mi fajka. Detko sa s trpaslíkmi nakoniec priatelil. Viete, rád by som šiel bývať k vám, hovorí. Do tej vašej tekvice,
Máte tam pre mňa trochu miesta? Na to Rómeo zďaleka kričí. A ak pôjdete vy, tak pôjdem aj ja, detko. Na to kričí Jozefína. Ak pôjdeš ty, pôjdem aj ja, synček. A na to kričí Orestes. Jozefína, ak pôjdeš ty, pôjde Veru aj ja. Na to kričí sused Andrej Jakub s celou rodinou. Ak pôjdete vy, pôjdeme aj my. Aj my. Na to sa trpaslíci nahnevali. Vzali tekvicu a vrátili sa späť pod zem. Nech si ťahajú, nech sa trápia. A teraz prichádza zakončenie číslo 3. Ťahajú. V jednote je sila. Repa po centimetri pomaličky lezie von, no je taká obrovská, že ju musia odviesť na 27 nákladných autách a jednej trojkolke. Keď sa ľudia v láske a porozumení pustia spoločne do práce, niet neprekonateľných problémov. Tak. Počuli ste rozprávku o veľkej repe z knižky Pohrajme sa s rozprávkami od Gianni Rodariho. A čo poviete? Ktorý koniec by ste si vybrali? Ktoré zakončenie sa vám najviac páčilo? Bláznivé s trpaslíkmi? Alebo skutočné o tom, že by sme si mali všetci pomáhať a tak sa nám to podarí? Alebo to prvé o tom, že repu nevytiahli, pretože obrástla celú zemeguľu? Môžete mi napísať do komentára, ktoré zakončenie sa vám najviac páčilo. A ak chcete počúvať viac rozprávok, tak sa prihláste aj zajtra o 19. na našu stránku a počúvajte ďalších kolegov, ktorí vám budú čítať svoje obľúbené rozprávky. A teraz už malý veľký šup, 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 šup do postielky. Dobrú noc!